Hľadáme dedičov vám predstavuje ďalšie úspešné vyriešenie dedičského konania po tzv. Nezistenom vlastníkovi Joláne Tausigovej rodenej Rotovej. Ide o pozemok v rozlohe takmer 40 000 štvorcových metrov, ktorý nadobudla do svojho výlučného vlastníctva v roku 1939 na základe dohody o vysporiadaní spoluvlastníckeho podielu so svojím bratom Friedrichom Rothom, ktorý bol veľkostatkárom v Seredi. Jeho sídlom bola kúria v Hornom Čepeni, ktorá sa zachovala dodnes a dnes je jej vlastníkom doktor Jozef Dulák. Friedrich Roth si po druhej svetovej vojne zmenil meno na Friedricha Rakovického. V júni tohto roku sme oznámili jej synovi, že sme našli pozemky, ktorých je dedičom. Jej jediný syn a dedič, dnes 91-ročný spisovateľ, novinár a publicista Paul Tausig, žijúci v Nemecku, ju opísal takto. Narodila sa ako 9. dieťa v Rakoviciach v roku 1904 Karolíne Rothovej rodenej Milch, ktorá bola manželkou Adolfa Rotha, správcu veľkostatku v Rakoviciach. V roku 1930 sa vydala za môjho otca Artura Tausiga, stavebného inžiniera z Čiech, ktorý ale pracoval v Bratislave ako vedúci predajne koksu a dreva Carbotransport, ktorej bol spoluzakladateľom. V rodine a v spoločnosti bola obľúbená, veselá, rada plávala a lyžovala. Koncentrák prežila vďaka skutočnosti, že ju z Auschwitzu odvelili do zbrojovky v nemeckom meste Lippstadt, kde na bežiacom páse vyrábala muníciu pre nemeckú armádu. Zomrela začiatkom roka 1956 vo veku 52 rokov. Pochovaná je na cintoríne v Mlynskej doline.